Neviem, kde to máš ten čas. No proste... No, proste 14:20. 1. Áno. A vybrali sme sa na Korčule. Teraz začíname a tuto máme minerálku jednu a džús. Určite. Takže tak. Uvidíme, ako ďaleko sa dostaneme a kedy. Naše ambície sú dojsť aspoň po Nový most. Večer a krčma je môj prvý cieľ. Vodka, tequila, pivo, toto tak 3-krát zopakujem. A potom to ešte niečím trocha tvrdším doplním. A potom keď z krčmy vyjdem, leva stojím a vôbec nechodím. Za 5 zlotý do nemoty ožrali sme sa. Došli. A sme čo? Sme zdraví a živí. Sice to iba moc La Franconi, ale taký najzákladnejší checkpoint pred UFom. A ešte už má spotenú hruď. Prosím pekne nasnímať. Tak. Krásne. A poďte na moje Korču. Jak pán. No. Treba samozrejme doplniť benzín. Nepálený. Vyzerá tak undergroundovo, keď sa začúvate grafity. Teraz aj nemyslel na natočiť ako idem. Daj! Leva stojím a vôbec nechodím. Za 5 zlotý do nemoty ožrali sme sa. Za 5 zlotý do nemoty a nič nám nechýba. Za 5 zlotý do nemoty ožrali sme sa. Za 5 zlotý do nemoty už nikto nedýcha. Pred seba len vám vidím, len matné obrysy vnímam. Čo som dneska vypil, na to sa iba nepamätám. A ráno keď sa budím, nechápavo pozerám okolo seba. Rozmýšľam, že som to teraz, ako som sa sem včera dostal. Za 5 zlotý do... Sme tu, piči, s flaškáma. Čiže koľko stalo z tej borovičky? A, to je minerálka. Som trošku aj zapotený. Toto je prvý checkpoint na Hrádzi. No tak, to som ja. Daj, no. Vypijeme. Môžem? Môžeš. Pripravený. Klapka. A je to tam. Nevylievaj. Jazero. Neviem, aké to je jazero. A sme tu my s Jančím a my tu čo? My tu dopijame kúsok ešte. Aha, takýto kúsok. No. Papáme čipse. Korčule máme v ruksakech. Tam sú korčule. To sú chráničo. O ne. Aby ste všetci vedeli, že to sú chrániče. Lebo inak... Tak. Hlavne, že sme zdraví a to je super. Zatiahol zdraví. Áno. Dovidenia. Ale aj tak všetci vieme, že zajtra sa to bude opakovať. Ale aj tak všetci vieme, že spolu budeme zastávať. A ideme do Teska a pokračujeme ďalej. No ale bez korču. No aby ste vedeli, že sme to zvládli a že sme zdraví a šťastní. Alebo bez peňazí, no. Tak to určite. Aj. Dovidenia. Ožrali sme sa.